Vážené prítomné osadenstvo, milí hostia, dovolte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal na Fičák feste, ktorý sa v mesiaci september už tradične spája s obcov Gajary. Organizátorom tohto ročníka je kultúrna komisia pod záštitou starostu obce Gajary. Dnešný deň je bohatý na kultúrny program a rôzne sprievodné podujatia. Ešte predtým, ako ich všetky priblížim, dovolte mi odovzdať slovo starostovi obce Gajary, pánovi Martinovi Rybeckému. Dobrý deň, dovolte mi privítať vás v mene teda mojom, v mene obce a v mene obecného zastupiteľstva a teda aj kultúrnej komisie na tejto kultúrno-spoločenskej akcii, ktoré už máme v podstate 4. ročník. Dá sa povedať, že je to veľmi úspešná akcia, teší ma, že naši stánkári, teda naše organizácie sa nám tu zase pekne do stánkov pripravili a ponúkajú vám ich špeciality. Každý má niečo iné, každý aj vy máte iný vzťah k tým organizáciám. Ja vás iba prosím, podporte ich, aspoň takto kúpou ich, dá sa povedať, občerstvenia. Je to pre nich, je to na ich činnosť a dúfam, že sa tam to podarí aj na rok. Program ste videli, je to taký, tento rok je to taký v úvodzovkách menej záživný program. Vypadl len z tohoto cyklu maratón, ktorý sa bude konať až budúci týždeň, ale za to tu môžeme privítať cyklistov so stánkom. Takže ono má, každá vec má svoje plusy, minusy. Ja vám prajem príjemnú zábavu a dúfam, že o polnoci sa tu uvidíme ešte v zdraví a ukončíme to v šťastí. Ďakujem. Ďakujem pánovi starostovi za úvodný príhovor, no a my sa poďme pozrieť, čo nás počas nasledujúcich hodín čaká. Fičák fest, ktorého názov sa spája s výstavou dopravných veteránov, privítal dnes prvých návštevníkov už v skorých raných hodinách prostredníctvom ich výstavy. Po okružnej jazde sa veteráni vrátia späť a vy tak budete mať príležitosť vidieť ich na vlastné oči a okúsiť tak atmosféru dvoj, troj a viac kolesových legend na cestách. Už od 10. hodiny je pre vás pripravená výstava záhradkárov, priestoroch kultúrneho domu. Ak sa chcete inšpirovať ovocím, kvetmi alebo zeleninou, určite ich navštívte, privítajú vás s otvorenou náručou a s úsmevom na perách. V rámci sprievodných podujatí na vás taktiež čaká výstava RC modelov a počas dňa sa budeme určite počuť a vidieť pri akcii s názvom Gajarský silák. Poďme k samotnému kultúrnemu programu. Už o malú chvíľu sa na pódium predstaví domáci folklórny súbor Slnečnica Slnečník. Svojou hudobnou tvorbou vás dnes prišla potešiť aj dýchová hudba Záhorienka, Michal Hil a Záhoráckí chlapci, Otto Kolman Band a Igor Kmeťo starší. Nielen pre rodiny s deťmi bude pripravené vystúpenie Mia pre deti. Dodržiavať treba aj pitný a stravovací režim, o ten sa dnes postarajú a vašim gastronomickým chúťkam uľahodia miestne spolky a organizácie. Stánkový predaj dnes majú vo svojej réžii TS Sokol Gajary, Polovnícke združenie Gajary, Polovnícke združenie Dubrava Gajary, futbalisti z miestneho klubu, materská škola, folklórny súbor Slnečnica Slnečník, záhradkári a cykloklub Gajary. Dobrú chuť a na zdravie. Nebudem ďalej zbytočne zdržovať, poďme ku kultúrnemu programu. Folklórny súbor Slnečnica Slnečník pracuje v obci Gajary od roku 1956. Počas tohto obdobia sa dostali do povedomia ľudí nielen v obci, jej širšom okolí, v bývalej Československej federatívnej republike, na Slovensku, ale aj za hranicami našej krajiny. V ich začiatkoch pracovali pod názvom Družba, v ktorom účinkovali vojaci miestnej posádky v Gajare. V roku 1980 sa premenovali na súčasný názov Slnečnica Slnečník. V roku 2003 založili Združenie priateľov folklóru, ktoré zastrešuje prípravku, detský folklórny súbor dospelých a skupinu nositelia tradícií. Počet členov sa pohybuje okolo čísla 80 vo veku od 5 do 90 rokov. Vystupujú v pôvodných krojoch, čo oceňuje najmä ich publikum. V ich programoch prezentujú tradície, zvyky a tance regiónu Záhorie. Najväčšou pýchou sú publikácie, ktoré pani Margita Rohličková-Voltemarová napísala o súbore a zvykoch v našom regióne. Ich ľudová hudba nahrala i viaceré CD s piesňami. V roku 2022 ich rady navždy opustila vedúca súboru Margita Rohličková-Voltemarová, ktorá súbor založila a viedla ho neuveriteľných 65 rokov. S jej odchodom odišla síce obrovská persóna, no neodišla láska k tomu, čo tu po sebe zanechala.
Zvolilo sa nové vedenie, ktoré chce i naďalej uchovávať miestne tradície a zvyky pre budúce generácie. Vedúcou súboru je Ľubica Hájek a pedagogičky tanca sú Olga Jurkovičová a Jarka Mikuličová. Názov Slnečnica Slnečník je po slovensky a po záhorácky. Pretože tak, ako sa kvet slnečnice otáča za slnkom, slnkom folklórneho súboru sú piesne, tance a zvyky záhoráckeho ľudu. Privítajte prosím potleskom folklórny súbor Slnečnica Slnečník. Jak ide, tak to ide nohama, tak stará. Sedročný mladenec, budem volať švarné dívča na tanec. Tancuj, tancuj, duša moja, však ty budeš žena moja uhája. Tancuj, tancuj, duša moja, však ty budeš žena moja uhája. Kaj budú tancovať. U nás to bude tancovať, ale s Karolínou. Muziko, počúva konope, hraj! Tancovala sa začátku. Ona sa na mňa